Táto vláda už ani nemá argumenty na to, aby sa obhájila. Jej členovia sú členovia spolku a bandy, ktorá už ani nedokáže obhajovať svoje katastrofálne kroky a celkový úpadok, ktorý Robert Fico vo svojom 4. volebnom období na Slovensko priniesol. Toto je brána úradu vlády, kadiaľ sem prichádzajú ministri, ktorí sa nevedia postaviť pred poslancov Národnej rady a obhájiť si svoje zlyhania. Pozrite sa, spravil som pre vás tabuľku. Toto sú všetko ministri Eštok, Taraba, Kaliňák, Šimkovičová, ktorí sme mali odvolávať vo svojom čase, keď sme podali návrhy na ich odvolanie. Ale pretože nemajú argumenty a nevedia si obhájiť svoje konanie, tak len prekladajú svoje odvolávanie zo schôdze na schôdzu. Ak to urobia aj tentokrát a pozrite sa na tie čísla, koľko dní to už prekladajú, tak sa tieto čísla zdvojnásobia, pretože v septembri bude najbližšia schôdza. Sú to ministri úpadku a hanby. Pripomeňme si len Eštokové predražené zákazky a pomstu, ktorý robí na polícii. Taraba, ten sa úplne vykašľal na ochranu životného prostredia a zaoberá sa len rôznymi megalomanskými projektami, vôbec nekomunikuje s verejnosťou a dlhoročných odborníkov z rezortu posiela zo dňa na deň preč. Kaliňák, ten má doslova mafiánske praktiky, pretože povýšil záujem svojej rodiny nad ústavný zákon o ochrane verejného záujmu. Šimkovičová drancuje kultúru, jej odpočet a stena hanby, ktorú mám vyvesenú na svojom webe valec-demokracie.sk, je azda najdlhšia zo všetkých ministrov. Robert Fico, ten sa zase nebráni a nebránil v januári, respektíve vo februári tohto roku zneužiť Slovenskú informačnú službu len preto, aby prekryl to, že sme ho chceli odvolať a vysloviť nedôveru vláde. Skôr prídu predčasné voľby, ako sa títo ministri postavia čelom k zodpovednosti a dokážu aspoň čosi nepríčetné, ako sme zvyknutí na ich vyjadrenia povedať na svoju obhajobu. Robert Fico dnes volá potom, aby sa znížil počet strán, pretože chce zmeniť ústavu a chce vysačkovať všetkých svojich konkurentov z hry, aby sa navždy zabetonoval pri moci. Nedovolte to. V najbližších voľbách to bude práve na vás, aby sme týchto ľudí poslali rovno do minulosti tam, kam patria.